God damn, Jimmy. This some serious gourmet shit. Me and Vincent would have been satisfied with some freeze-dried Taster's Choice, right? And he brings this serious gourmet shit on. Čo kreslíš? Super. Ďakujem. OK, takže čaute ľudkovia, prajem vám pekné ráno, štvrtkové. Ja som asi tak pred hodinou vstával, a to už sú 2 hodiny a naozaj cez prázdniny nie som nejako morning person. A mám dosť veľké updaty, ktoré vám chcem povedať. Prvé 2 sú také, že začal som trošku zdravšie jesť a proste nejako som obmedzil všetko sladké a tieto hovadiny, takže teraz pijem len čistú vodu a pijem čaj a snažím sa proste aj jesť zdravšie. A tou druhou je, že dneska budem mať taký pracovný deň, pretože musím povysovať auto. Musím dorobiť miniatúry na všetky vlogy, čiže 12 miniatúr, z touto 13. Musím dorobiť popisy pod tie videá, pretože na to nejako serem. A ešte by som chcel stihnúť grafiku kanálu, ale to neviem, proste tá profilovka je z roku 2013, čo tam je. A aj tá grafika už je pekne zastaralá. A chcem mať kanál taký čierno-biely, keďže je to môj štýl. Takže tak uvidíme, čo z toho bude, ale ja si sadnem pri kombe a nič iné nerobím, len kúkam YouTube a na prácu nejako serem, takže tak. Takže teraz sa idem nájsť a idem skúsiť niečo porobiť a uvidíme. Ľudkovia, trošku editujem fotky na Insta a tak a ktorú? Čierno-bielu alebo farebnú? To úplne tak neznášam, keď je to proste fotka dobrá a je dobrá aj vo farebnom formáte, aj v čierno-bielom. A ešte taký menší update. Dneska dávam dole popisy, ako pod každé video si s tým dávam trošku prácu a dávam tam moje sociálne siete a taktiež hudbu, ktorú používam v tom videu, takže pokiaľ ju chcete, tak ju máte v deskripcii. No a dneska som si dal aj pauzu od FB, takže uvidíme, pokiaľ ma tam niekto bude hľadať a ja to budem vidieť, no tak proste mu odpíšem, ale nejako tam nechcem chodiť, lebo je to strata času. A tak teraz tu popám vynikajúce jahodovo čokoládové oplatky a všade tu cerusím. No a snažím sa nejakú tu koľko 30 fotiek zeditovať a uvidím, čo z toho bude. Takže tak zatiaľ vám... ja som mal na hovno ISO. Zatiaľ vám môžem ukázať ešte jednu takú. Ukážem vám asi túto. Jej čiča. Takže tak. Snažím sa, uvidíme, čo z toho bude. OK, takže už som išiel strieľať tento vlog a napadli ma ešte 2-3 veci, ktoré by som chcel povedať. Tou prvou je, že zajtra chcem točiť špeciál za 300 odberov, ktorý som dneska vymýšľal a myslím si, že je zábavný. A taktiež to bude epické, takže jej.
Ďalej by som vám chcel povedať štatistiky na týchto vlogoch, lebo je to celkom zabavné. Takto môj kanál ešte nikdy nerastol, takže za posledných 28 dní mi išli pozeriteľ 2500 hore, odoberatelia o 29 hore a pozeranie v minútach o 6000 minút hore. Proste takýto náraz som nemal nikdy, teraz mám asi svoje najlepšie obdobie na YouTube. A tou poslednou vecou, je, že chcem, aby ste mi písali do komentárov alebo na nejakú moju sociálnu sieť, Twitter, Beam, Google Plus alebo Facebook. Proste chcem, aby ste mi niekde napísali, alebo dali do komentov, čo by som mal preberať, ako napríklad ja som preberal tie témata, čo som si vymyslela takže to mi určite napíšte. A ja teraz idem strihať. A niekto sa na by the way ešte pýtal, koľko mi asi zaberá strihanie, a to mi zaberá asi tak 2 hodiny, hodinu. Takže tak, ešte hľadanie hudby aj všetkého, ale ako hovorím, hudbu už máte dole, takže môžete byť z toho happy. Takže tak, vidíme sa zajtra.